Držím v ruke úplne najlacnejší MacBook od Apple a úprimne nechápem, kto by si v dnešnej dobe ešte za 700 eur dobrovoľne kupoval Windows. Ukážem ti 5 vecí, ktoré dostaneš v novom MacBooku Neo, ale vo Windowse by si ich za rovnakú cenu nenašiel ani náhodou. V prvom rade je to hliníkové šasy. Žiadny plast, žiadne ohýbanie, proste kvalitný hliníkový notebook. Obrovský sklenený trackpad, ktorý má gesta, ako sú proste prepínanie obrazoviek alebo kvalitné scrollovanie, ako by si bol proste na dotykovej obrazovke. Absolútna slasť používať tento trackpad. Je to úplne úžasné. Ďalšou vecou je absolútne ticho, pretože tu nie sú žiadne vetráky, ventilátory. Veľmi dôležitou vecou je aj výdrž batérie. MacBooky tam absolútne excelujú. To Windowsy ani drahšie, ani lacnejšie tam absolútne na MacBooky nemajú, pretože tento MacBook má udávanú výdrž batérie 16 hodín. OK, záleží, čo na ňom robíš a aký máš jas. Samozrejme, 16 hodín je úplne to najrealistickejšie číslo, ale na 10 hodín sa s týmto úplne v pohode dostaneš. Ďalšou super vecou je Retina display. Tento má rozlíšenie 2480 na 1506 a je to krásny farebný displej, ale ukáž mi notebook do 700 eur, ktorý má takto pekný, tu nevidíš žiadne pixely, proste úplne crisp display. No a 5. bod je magický ekosystém. To, že sa ti proste krásne prepája iPhone s MacBookom, s iPadom, to je už proste klasika. No a pre tých z vás, ktorí si stále myslíte, že dokážete nájsť niečo lepšie do 700 eur s Windowsom, dajte mi link do komentáru a ja sa na to rád pozriem.